Všetci chceme, aby náš mozog dobre fungoval, aby sme sa vedeli dobre sústrediť, aby sa naša schopnosť rýchlo a jasne myslieť rokmi nezhoršovala, ako aj naša pamäť. Z pohľadu výživy môžeme hovoriť o takých dvoch základných kategóriách, ktoré pôsobia na zdravie nášho mozgu. Je to kvalitný spánok, pohyb, mentálna pohoda a podobne. Sú naozaj kľúčové, nedám ich nespomenúť, ale ja by som sa v dnešnom videu rada zamerala na vec, ktorá priamo pôsobí na zdravie našich neurónov, a to je strava. Možno niekoho prekvapí, že okrem veľa vody až 60% hmoty nášho mozgu tvoria tuky. Je to preto, lebo neuróny sú obalené akoby dvoma membránami. Tieto membrány sú z tukov. Nie sú to tuky, ktoré máme okolo brucha alebo iných orgánov. Sú to esenciálne mastné kyseliny, napríklad omega-3 alebo omega-6. Preto živiny, ktoré potrebuje náš mozog, sú trošku iné ako zvyšná časť nášho tela. Spomeniem 10 základných potravín, ktoré sú kľúčové pre zdravie nášho mozgu. Je to avokádo. Avokádo patrí medzi najzdravšie ovocie vôbec. Naozaj sa ho oplatí konzumovať pravidelne. Viem si predstaviť, že nie každému samotné avokádo chutí. Tu by som odporúčala pomazánku guacamole. Je naozaj výborná. Ďalej sú to čučoriedky. Všetci vieme, že čučoriedky je najlepšie konzumovať čerstvé. Ale tým, že u nás máme sezónu iba 1 mesiac v roku, môžeme použiť aj mrazené alebo sušené mrazom. Tie, ktoré sa predávajú v našich reťazcoch mimo sezóny, by som až tak kupovať neodporúčala. Pochádzajú z Čile alebo z Peru a keď si predstavíte, ako ich musia chemicky ošetriť, aby zvládli tú niekoľko týždňovú cestu kamiónmi, loďou až do vyloženia v obchode. Ja mám na záhrade okolo 12-13 krikov čučoriedok a z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že dobrá čučoriedka vydrží tak 4-5 dní od otrhnutia. Potom je to brokolica, tmavá čokoláda. Ako väčšina z mojej generácie, ja som vyrastala na mliečnej čokoláde, preto prechod na tmavú mi tiež trošku trval. Ideálna je 70%. Ak môžem dať tip, čo sa týka chuti a zloženia, ja mám rada od Powerlogy. Potom sú to vajíčka, zelená listová zelenina, losos. Lososa by som dala na vrch zoznamu. Tiež je ideálne divoký, nie je chovaný na farmách, čo je u nás problém zohnať. O jedinom mieste, čo ja viem, kde sa predáva divoký losos, je v metre. Okrem lososa sú výborné aj sardinky, makrela a podobne. Výborné sú aj vlašské orechy alebo iné druhy orechov, kurkuma, olivový olej, alebo môže byť aj kokosový. Na záver by som spomenula vodu. Vieme, že hydratácia spôsobuje mozgovú hmlu, únavu, pomalšie myslenie a je dokázané, že dobre hydratovaní ľudia vykazujú lepšie výsledky pri kognitívnych testoch. Ďalšia zaujímavá téma ohľadom jedla. Prečo máme radi jedlo, ktoré máme? Všetci sme počuli názor, že sme akoby predisponovaní vyhľadávať cukor, tučné a kalorické jedlá kvôli prežitiu a hladomorom, ktoré sme zažívali v minulosti, čo je na jednej strane aj pravda, ale mechanizmus preferovania určitého jedla je oveľa zaujímavejší. Na jazyku máme 5 základných chutí. Tieto chemické senzory premieňajú molekuly, z ktorých sa jedlo skladá v elektrický signál, ktorý potom putuje z jazyka do mozgu a tak nám niektoré jedlo chutí viac a iné menej. Zaujímavé na tom je, že tento elektrický signál ale žiadnu informáciu o tom, aké jedlo je neobsahuje, či to jedlo je slané, sladké, kyslé a podobne. Funguje to tak, že keď zjeme niečo sladké, v mozgu sa aktivuje skupina neurónov, ktorá reaguje na sladké. Keď zjeme niečo kyslé, aktivuje sa skupina neurónov, ktorá reaguje na kyslé a tak ďalej. Na Kolumbijskej univerzite v New Yorku urobili jeden veľmi zaujímavý experiment, kde sa pokúsili utlmiť aktiváciu jednej skupiny neurónov alebo inú skupinu neurónov naopak aktivovať. V praxi to vyzeralo tak, že dali človeku vypiť pohár sladkej vody, pričom mu utlmili aktiváciu neurónov, ktorá reaguje na sladké a tomuto človeku táto voda nechutila.
A naopak dali mu vypiť pohár slanej vody, čo by normálne nikomu nechutilo, ale keďže mu aktivovali neuróny, ktoré reagujú na sladké, tak práve že táto voda mu chutila. Čo znamená, že chuť je 100% uložená v našom mozgu. Ešte posledný super zaujímavý fakt. V črevách máme špeciálnu skupinu neurónov, ktorá sleduje kvalitu jedla, ktoré jeme, vytvára tak podvedomý signál do mozgu, ktorý vedie k uvoľneniu dopamínu, to je molekula motivácie odmeny, čo nás vedie k vyhľadávaniu tohoto jedla ešte viac. Má to veľký vplyv na veľa vecí, napríklad skrytý cukor, ktorý v jedle necítime, pridáva sa do spracovaných potravín a tak tieto spracované potraviny vyhľadávame o to viacej. Ani nie možno tak preto, že by nejako extra dobre chutili, ale práve, že aktivujú tento náš podvedomý mechanizmus. Aby sme umožnili neurónom fungovať tak, aby sme vyhľadávali zdravé jedlá pre nás, je dôležité mať zdravý mikrobióm. Je to jedna veľká téma, len stručne spomeniem, že podľa veľa odborníkov najlepšia cesta, ako mať zdravý mikrobióm, je pravidelná konzumácia fermentovaných potravín.